Najprv ohlásil odchod zo Smerodina a potom sa ocitol na kandidátke Kresťanskej únie do Európskeho parlamentu. Súviselo to spolu, to sa budem pýtať Milana Krajňaka. Pýtajte v relácii do slova. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Ja, ďakujem, že ste prišli. Tak pán Krajňak, odišli ste zo strany Smerodina. rodina, vy ste tam boli podpredseda, aby ste potom mohli kandidovať za Kresťanskú úniu do Európskeho parlamentu. V čase, keď som odchádzal zo Smerodina, rodina, som vôbec nepredpokladal, že by som kandidoval až potom o nejaký čas, približne o mesiac, ma oslovila mm. predsednička Kresťanskej únie pani Záborská a nakoniec som sa rozhodol, že budem kandidovať. Tak to ste sa veľmi rýchlo rozhodli, lebo myslím, že z 8 rodina ste odišli na konci januára na konci a konci to, januára. Ano, že idete a... do Eurovolie, a oznamovali na konci februára. Áno, áno. Uh... Ja som práve v januári dopísal knižku, ktorú som písal posledných pár mesiacov. Bola na tému, ktorá ma baví, a to je slovenská identita, história. Je to 26 príbehov vlastne z našich dejín, na základe ktorých som chcel nejakým spôsobom vysvetliť, že prečo sme takí, akí sme, aké máme slabiny, čo by sme si mohli z histórie zobrať ako príklad. A plánoval som, aj som začal písať ďalšiu knihu. Ale priznám sa, že takým definitívnym potvrdením toho, že mám kandidovať, bolo to rozhodnutie Rady KDH, keď sa rozhodli už v prvom kole podporiť v prezidentských voľbách pána Koručoka a na kandidátku do Európskeho parlamentu nominovať pána Štefanca. Ja si myslím, že konzervatívci a kresťania by na Slovensku mali robiť suverénnu samostatnú politiku, a nebyť iba doplnkami alebo asistentami Smeru a PSK, ktoré sa teraz vlastne na tej politickej scéne sporia a obávam sa, že sa budú ešte sporiť dlho. Žiadna stolička ani Slovensko nemôže stať na dvoch nohách. Je to vratke, taká stolička sa zrúti. Ja si myslím, že na Slovensku má byť tretí pilier, ktorý dokáže tú situáciu stabilizovať a to je samostatná, suverénna, konzervatívna kresťanská politika. Preto som sa rozhodol, že budem kandidovať za Kresťanskú úniu a budeme sa snažiť tých ľudí, ktorí by možno do Európarlamentu ani nešli voliť, tak aby mali nejakú alternatívu, uh -huh. ktorú prípadne voliť môžu. Ja sa na to budem pýtať ešte detálne, lebo mi k tomu napadlo, že hovoríte dve nohy, nemá mať stolička, hovorili ste o treťom pilieri, mm. tak ešte ten štvrtý treba, lebo stoličke patria štyri nohy. Nie? Kľudne nech sú aj štyri, ja si myslím, že takým dobrým pilierom, v, ak by tá politická scéna mala byť stabilná, by bolo dobre, napríklad ja si myslím z dlhodobého hľadiska, že keby aj zástupcovia uh, maďarskej menšiny uh -huh. mali svojich zástupcov v parlamente. Lebo si myslím, že by to stabilizovalo štát. Ale asi uznáte, ak ste niekedy hrali na klavíry, že aj klavírna stolička, ktorá má iba tri nohy, dokáže stať veľmi, veľmi pevne. Dobre, tak tento argument teda beriem. Ešte predtým, ako sa dostaneme k tej kandidatúre a kresťanskej únii, um, um, tak sa chcem opýtať na stranu rodina. Ja som čítala ten status, ale tam ste presne nevysvetlili, prečo odchádzate. Ja som vždy... Chcel robiť a robil som a som tým známy konzervatívnu politiku blízku kresťanským hodnotám. A e, povedal som si, že už vlastne asi, ak sa Smerodina bude pokúšať o nejaký politický reštart, čo sa asi bude e, pokúšať, tak to bude skôr liberálnejšia strana. A e, ja som sa chcel viacej venovať tým konzervatívnym kresťanským témam. To ma vždy zaujímalo, bavilo a uh, chcem sa tomu venovať aj do budúcnosti. Tak ste to vycítili od predsedu Borisa Kolára, alebo vy ste boli podpredsedom, čiže mm -hmm. to, aká by bola strana, ste ako podpredseda mohli aj vy nejakým spôsobom. Áno, ale preobrať. my sme vždy boli, dobre viete, že sme vždy boli uh, v tomto rozdielni, mm -hmm. ani ako sme to neskrývali. Boris Kolár je skôr uh, liberálnejšie zameraný, ja som skôr konzervatívec a preto si myslím, že že je takéto riešenie možno vhodné aj pre neho. Uh -huh. Čo podľa vás bude so stranou Smerodina? Ja si myslím, že po nejakom čase bude nejakým spôsobom pokračovať ďalej. Aj si myslím, že môže mať šancu na úspech, ale to už nechám na kolegov sme rodina, že ako sa rozhodnú. Uh -huh, veď uvidíme, ako to teda postupom času bude, keď budú mimo parlamentu. Prečo Kresťanská únia a voľby do Európskeho parlamentu? A pýtam sa to aj preto, že s vami predsa hovorilo aj KDH, nie? Hovoril som viackrát, máme spolu korektný priateľský vzťah s pánom Williamom Karasom, s ktorým sme boli kolegovia vo vláde. Ale ja som pánovi Karasovi povedal, myslím si veľmi jasne, že ja mám skôr záujem, že ak robiť politiku, tak ju robiť ako samostatnú konzervatívnu politiku, ktorá bude jasne vyhranená a ktorá nebude robiť asistenta, alebo nech to nikto nebere pejoratívne, nemyslím to osobne, nebude robiť podržtašku ani progresívcom, ani tejto vláde. To znamená, že takáto samostatná, suverenná, konzervatívna politika, ktorú chceme v KU robiť, si musí vedieť povedať, že my presadzujeme vlastný program a v poriadku, keď ho podporia progresívci, nech sa páči, keď ho podporí niekto z vládnej koalície, nech sa páči, ale nebudeme sa pridávať. Nebudeme robiť niekomu tých akože to závažie, ktoré im ešte potrebujú, aby mali nadpolovičnú väčšinu. A to podľa vás sa teraz deje KDH? Osobne si myslím, že účasť KDH na tých progresívnych opozičných protestoch KDH nepomáha. Podľa mňa aj z prieskumu je to vidieť, to znamená nepomáha ani konzervatívnej politike, ale PSK pomáha. To znamená pre PSK je to výhodné, pre konzervatívcov je nevýhodné, pokiaľ sa takýmto spôsobom spájajú s progresívcami. Každý môžeme mať vlastný názor na trestný zákon a trestný poriadok, môžeme ho mať kriticky k tomu, čo predložila táto vláda. Mne ten, mne ten spor... Vlády a progresívne opozície o novelu trestného zákona skôr pripomína takú hádku hluchých so slepými. Vládna koalícia je hlúcha k tomu, že to, čo predložili do parlamentu, nebolo dobre. Malo to základné chyby, ako napríklad tá lehota pri znásilnení. Uh -huh. To, čo nechce vidieť progresívna opozícia, je, že za posledné roky sa ukázalo, že v tých trestných konaniach sa diali viaceré veci, ktoré by sa nemali diať. Nemôžete jednu krivdu, Proste za smeru je jasné, že boli zneužívané bezpečnostné zložky štátu a treba to vyšetriť, ale nemôžete jednu krivdu napraviť proste novými krivdami. Vidie to aj na tom, že ešte vo vláde, v ktorej som bol členom, veď my sme predsa takisto podporovali novelu trestného zákona, ktorú zhodou okolností pripravil pán Karas. Čiže. A KDH celý čas hovorilo, že mm -hmm. to je tá novela, na ktorej sa má stávať. Tak mne príde, to v poriadku? že by ste si v tomto rozumeli. No áno, ale mali by sme presadzovať vlastný návrh a neísť do paktu s progresívcami, ktorí sú slepí k tomu, že sa proste udeli viacre chyby. Napríklad ústavný súd naozaj viackrát povedal, že orgány činné v trestnom konaní, vrátanie, vrátane vrátanie USP, proste porušili práva obvinených. Napríklad doktora Rybára, chcem použiť príklad, ktorý... Aby sme ktorý... Nehovorili o konkrétnostiach, lebo sa to potom zvrhne na debatu o novele... ja viem, Ja, som to, len chcel, ja tákonem. som to len chcel povedať preto, že to je nepolitická kauza. On Veď není aj odborníci, ktorí súhlasili s tou novelou, hovorili o piatich, možno šiestich pochybeniach, ktoré teda vytýkal mm -hmm. ústavný súd. Len nerozumiem, prečo je problém, že KDH sa spojilo s ostatnými opozičnými... Pretože s... to pomáha progresívcom a dokončím, nepomáha otázka. to KDH na tých protestoch. To, ako to uchopilo KDH, mohlo to pokojne uchopiť tak, že by to ako strane pomáhalo, ale asi má zmysel, keď tu máme silnú koalíciu, že potrebujeme mať aj silnú opozíciu. To je v poriadku. Ak by to mala byť opozičná spolupráca naprieč akýmikoľvek, teraz to poviem, že ideológiami a spektrami, prečo tam nezavolali Slovensko a Igora Matoviča? To znamená, že práve kvôli tomu, že niektoré opozičné strany vynechali, je to sú to primárne progresívne opozičné protesty. A to je chyba. Keď chcete robiť samostatnú politiku, tak urobte vlastný meeting. Urobte vlastné protestné zhromaždenie. Urobte vlastnú petičnú akciu. A ak ju podporia progresívci, nech sa páči. Nech ju podporí, kto chce. Ale to prioritné je, že musíte mať vôľu presadzovať vlastný program a hľadať preň podporu a nebyť iba asistentom niekomu ostatnému. To je ten základný rozdiel v sebavedomí, ktorý si myslím, že slovenským konzervatívcom... Myslím, v politike chýba. Vy mm. ste spomenuli Ivana Štefanca, ten teda bude za KDH kandidovať tiež do Eurovolie, ale aj Ivana Korčoka, tak napríklad pán Štefanec je teda konzervatívny politik, Takto sa profiluje už dlhodobo, on teda začínal v SDK, ak si ano. spomínate, potom bol v KDH. Ivan Korčok sa rovnako považuje teda za umierneného konzervatívca. Ja vlastne hľadám význam v tom, že prečo by sa mali konzervatívci deliť a kádrovať na to, kto je ja, vlastne. Ja nepovažujem ani pána Korčoka, ani pána Štefanca za konzervatívcov. Ich hodnotová politika, to, čo presadzujú, je úplne niečo iné, čo presadzujem ja. Nech sa každý deklaruje, ako chce, ja to nespochybním. je to ich vec, že za čo sa oni považujú. No ale tak Ivan Korčok chce zrušiť slovenské právo veta v EÚ. No ale veď národný štát, v ktorom Ostenme, môžeme sami správovať veci, je základná sme... inštitúcia. Ja sa budem pýtať no? aj na to právo veta. Uh -huh. Prečo podľa vás nie sú takí konzervatívci ako vy? A skúste mi čom... vysvetliť aj, aký to má zmysel deliť sa, že kto je väčší konzervatív. Ja Pretože pokiaľ chceme, to znamená, že ja si myslím, že sú tri základné veci, ktoré sú pre konzervatívcov a kresťanov kľúčové. Prvá je ochrana suverénneho národného štátu, druhá je ochrana a presadzovanie konzervatívnych a kresťanských hodnôt a tretia je zachovanie konkurencie schopnosti a ochrany našich domácnosti, priemyslu a polnohospodárov. A pokiaľ toto chcete robiť, tak nemôžete ako Ivan Štefanec hlasovať za schválenie Istambulského dohovoru v Bruseli v Európskom parlamente, keď vlastne slovenskí kresťania a konzervatívci roky bojovali za to, aby Slovenská republika Istambulský dohovor odmietla. Možno vypočul tak potom, odborníkov, ktorí vraveli, že Istambulský dohovor potrebujeme práve preto, aby sa tá téma na Slovensku zmenila. Nepotrebujeme, pretože... Pretože ochranu pred domácim násilím máme plne zakomponovanú v našej legislatíve. Tu ide iba o to, že nechceme zavádzať do nášho právneho systému podľa nás škodlivú gender ideológiu a púšťať do rozhodovania o Slovensku nejaké NGOčky, ktoré majú posudzovať, či na Slovensku sa porušuje. Čiže problém bola tá definícia práva. rod a podobne, ale na druhej strane hovoríte, že máme legislatívu, ale z pohľadu násilia... Sam... Myslím, že je to v poriadku, že naša legislatíva je v poriadku. A za roky sa nič nezmenilo a násilie je rovnako veľký problém, ako bolo aj predtým. No a vy si myslíte, že prijatím gender ideológie sa to zmení? Ja sa len chcem vrátiť k tomu, čo ste povedali. My sa sporíme o tejto otázke a to je prírodzené. Mm -hmm. Vy môžete mať iný názor, ako je, je to úplne normálne. Ale asi chápete, keď pre nás, kresťanov a konzervatívcov, je odmietnutie istambulského dohovoru kľúčová vec že asi pán Štefanec, keď podporí istambulský dohovor, je hodnotovo niekde inde, ako sme my. Možno názor mi nie? hodnotovo rovno, tak toto no, vnímate? No, názor minie, no samozrejme, že tak... Alebo vám môžu nevožen, rovnako ne. vyčítať liberálneho Borisa Kolára. ako ano. ste to povedali, tak prečo teda vy ste ten konzervatívec, ktorý je konzervatívec pretože, a oni sú konzervatívci, ktorých sa konzervatívci Očkejte, pretože, nepovažujete? Pretože som vždy vystupoval a hlasoval proti istambulskému dohovoru. Mimochodom aj celá sme rodina. A vždy som bol v tomto konzistentný. Rovnako som vždy konzistentne hlasoval a presadzoval suverenitu Slovenskej republiky a nikdy som nepripúšťal to, že by Slovenská republika sa mala vzdať práva veta. Nie je to, tak, že oni chcú len nadvezovať dialog s opačnou stranou, lebo to je predsa politika, hľadanie kompromisu, umenie Pani, my, možného. Pani redaktorka, ja to beriem tak, že my teraz vedieme dialog. Uh -huh. Dialóg má zmysel aj vtedy, keď spolu nesúhlasíme. Ja vám hovorím moje argumenty, vy hovoríte svoje, naši diváci si povedia, že e, ktoré sa im viacej mám, zdajú. Do... E, ale je jasné asi, že naše názory sa líšia. No a ja hovorím, že naše názory na istambulský dohovor a genderovú ideológiu s pánom Štefancom sa veľmi líšia. A považoval by som za škodu, keby hlasmi konzervatívcov bol zvolený do Európarlamentu. človek, ktorý bude hlasovať za istambulský dohovor. Rozumiem a, a tým, ešte aby som malý doplnok, uh -huh. Ja prajem pánovi Štefancovi a KDH všetko dobré a čo najlepšie. Akurát chcem dať možnosť aj tým ľuďom, ktorí sú kresťanské konzervatívne orientovaní ktorí nechcú podporiť takúto politiku, aby mali alternatívu, ktorú môžu zvoliť. A to je samostatná suverénna či... konzervatívna politika. Či títo politici len nehľadajú nejaký dialog aj s tou opačnou názorovou stranou, ale rozumiem. Posuneme sa napríklad k tomu právu veta. Ja som si mm -hmm. teda čítala ten rozhovor Ivana Korčoka, kde on o tom hovoril, uh, pre postoj a on povedal: "Môj posun ovplyvnila aj moja skúsenosť ministra zahraničných vecí, ak sami seba nedostaneme pod tlak toho, že neuplatníme právo veta, ale musíme hľadať kompromis, mm -hmm. tak to bude ako doteraz že od toho stola budeme vždy odchádzať a neprebehne poctivá diskusia. Uh -huh. On tam ani raz nepovedal, že je za to, aby Slovensko prišlo o právo veta. Lebo On povedal. skôr ako keby diskutoval o tom a hovoril, že sa možno v názore posunul, ale jasne ja si Ja poznám názory nevydaril. Ivana Korčoka veľmi dobre e, a e, e, ešte raz, nie je to nič osobné voči nemu. Každý má právo presadzovať také názory, ako Ivan Korčok presadzuje. Akurát ja mám právo povedať, že prečo my v Kresťanskej únii ich považujeme za škodlivé a hrozbu pre Slovensko. On povedal, že sa názorovo posunú. a posunul. dokonca povedal, že debaty o suverenite sú také krčmové debaty, ktoré akože tu nemáme viesť, že máme viesť poctivú diskusiu. Tak ja si myslím, že poctivá diskusia je toto. Pokiaľ nejaký štát má 1% hlasovacích práv v Európskej únii ako Slovenská republika, tak právo veta, to znamená, že, že má, môže, má rovnaké právo veta ako Nemecko, ako Francúzsko, ako tie veľké štáty, Rovnako veľmi posilňuje, posilňuje viednávací pozíciu. A keď by som to mal povedať príkladom, ktorý ste práve povedali, podľa mňa je veľmi dobrý, predstavte si, že jazdíme vlastným autom a keď sa nám niečo nepáči, alebo zdá sa nám, že niečo nie je v poriadku, alebo len si chceme niečo rozmyslieť, tak dupneme na brzdu byť štátom v Európskej únii bez práva veta je ako jazdiť bez brzd. Áno, budeme mať vlastný vagónik v, Euroval, v Eurovláčiku, nás pekne za tých väčších, silnejších, ale nebudeme my rozhodovať o tom, kde zabočíme. Nebudeme my rozhodovať o tom, či teraz chceme zastaviť alebo nie. A ja nerozumiem tomu, ako niekto, kto chce o sebe vyhlasovať, to nemyslíme na Ivana Korčoka, že je konzervatívec, tak Základnou podstatou konzervativizmu v politike je brániť inštitúcie, ktoré sa ukázali ako prospešné. A Slovenská republika ako štát je prospešná inštitúcia, lebo v ňom my vieme sami rozhodovať o tom, čo považujeme za správne a nesprávne. Ja odmietam tú politiku, teraz keď si pomôžem tým predvolebným heslom Ivana Korčoka, slušne a poslušne. Súhlasiť so vzdaním sa práva veta znamená presadzovať politiku slušne a poslušne. Ja si myslím, že by sme mali byť pokojní. Ale mali by sme byť pokojná sila. To znamená mať aj to právo veta, to znamená tú brzdu, ktorú môžeme zatiahnuť alebo na ktoré môžeme stúpiť, keď sa nám niečo nepáči. To ja nepovažujem. Mať nejaké právo neznamená, že ho máme každý druhý deň použiť. Mm -hmm. Ale to, že ho máme, Napriek tomu, na tom tomu, čo, čo hovoríte, nepríde, že Ivan Korčok skôr polemizoval na tú tému a keď ste spomínali tie krčmové reči, pán Kráňák, tak on povedal, preto hovorím, že prestaňme s krčmovými rečami mm -hmm. a začneme ľuďom vysvetľovať, že podpora slovenskej suverénej aj zahraničnej oblasti vedie cez silnejšiu pozíciu EÚ vo svete. Toto no, je niečo, čo to si myslím, súlyší? že je, áno, to si myslím, že je úplný e, antagonizmus. Čiže my sa vzdáme našej suverenity, a tým posilníme vlastnú suverenitu. Lebo ak sa vzdáme našej suverenity ako Slovenská republika, tak síce môžeme posilniť suverenitu Európskej únie. Akurát potom budeme sa spoliehať na to, že tí, ktorí to EÚ vedú a rozhodujú, tí hlavní hráči, napríklad Nemecko a Francúzsko, môžeme veriť, že určite sa budú rozhodovať dobre, osvietene a budú brať do úvahy aj náš názor. Ale my ako kresťania a konzervatívci veríme v Boha, nie v osvietených európskych lídrov. To znamená, že chceme mať to právo. Nie je nič zlé na tom, keď ste dospelý človek a chcete realizovať svoje právo. A môžete ho realizovať a nemusíte ho realizovať podľa situácie, ale vzdávať sa sám vlastných práv. Viete, čo mi to pripomína? My sme tu mali odchod z EU Brexit. To bolo, že nejaká, nejaký štát chcel ísť mimo EU. A ja vidím na týchto úvahách pána Korčoka, ale aj ďalších, napríklad v PSK, že oni chcú robiť tzv. eu -xit zbaviť sa vlastného štátu, zbaviť sa jeho suverenity a vlastne začleniť sa ako nejaká eurovúcka pod Brusel. No toto je vaša interpretácia. To nie je moja interpretácia. To je nikdy tak to nepovedali. No nikdy to tak nepovedali, lebo no, vedia, že... Robert skôr hovoril, že chce ísť do jadra Európskej áno, únie ako progresívne Slovensko o tom. Nehovoria že to takto priamo, pretože vedia, že by sa to ľuďom nepáčilo. Ale iba by som chcel povedať každému, že takými základnými atribútmi štátu zahraničná politika, obranná politika daňová politika. Ešte mám ktorú, Vo tomu... všetkých týchto otázkach máme právo veta. Ak sa ho vzdáme, v čom sa budeme líšiť, v čom vlastne nebudeme nejakým škótskom alebo Walesom. Aj oni majú parlament, aj futbalovú reprezentáciu, aj vládu, ale nie sú štátom. Ja upozorňujem, že, že Ivan Korčok to presne takto nepovedal. Máme sa vzdať práva veta, to neboli jeho slova. Skôr o tom On povedal, že chce posilniť e, suverenitu Európskej únie. Každý si to On môže povedal... v tom rozhovore prečítať, ale mám to tomu ešte jednu no tak, otázku. Ale, ale tým pádom povedal, že ak chce posilniť suverenitu Európskej únie, tak musí oslabiť suverenitu národných štátov. Inak to nejde on hovoril, začneme ľuďom vysvetľovať. Nie to, ale v poriadku. Ešte k tomu jedna otázka. Prečo je toto vlastne podľa vás téma, keď prezident v tom nemá kompetencie? o má. To prezident niečom... má ústrednú kompetenciu. Ja dokončím otázku. No, pardon? Um, o tom by predsa musel rozhodovať parlament, Národná rada, uh -huh. aby sme takéto veto strátili. Áno, ale dojednávať právomoci medzinárodné zmluvy, medzi ktoré nepochybne by patrila aj nejak, nejaká revízia zmluv o Európskej únii, má podľa ústavy prezident. On zatiaľ, každý prezident s mluvou s vládou postúpil túto právomoc na vládu. Ale každý prezident si tú právomoc môže vziať späť. Dobre viete, že keď raz nejako niekto v Bruseli za Slovensko zahlasuje, potom je veľký problém brať to späť. A navyše, máme aj rozhodnutie, ako bolo teraz, pamätáte si, ako Orbán vlastne uplatnil právo VETA v súvislosti s pomocou na Ukrajinu. O tom sa nehlasovalo v parlamente. Čiže... Keď raz tam niekto nejako zahlasuje, neuplatní právo VETA, tak to je. To znamená, že má... myslíte, že v Maďarskom parlamente sa o tom nehlasovalo? O pomoci Ukrajincom? Samozrejme, že nie. Ani v našom sa nehlasovalo. Len aby som rozumela... Tým som chcel povedať, že platí argument, že niektoré veci samozrejme musel ratifikovať parlament. Ja iba hovorím, že v mnohých veciach v zahraničnej politike, kde si môžeme uplatniť právo VETA, nerozhoduje potom parlament. Je to iba jedno rozhodnutie. Posunme sa trochu ďalej, keď stále sa chcem pýtať na prezidentské voľby, pretože väčšina voličov KDH plánuje voliť Ivana Korčoka. Na to sa pozeráte ako? Každý má slobodnú vôľu, koho sa chystá voliť. Ja sa nechystám voliť Ivana Korčoka, nechystám sa voliť ani Petra Pelegrínoho. V prvom kole budem voliť Patrika Dubovského. A v druhom kole? Ak predpokladáme, že v druhom kole budú páni Pelegríny a Korčok, tak s najväčšou pravdepodobnosťou hodím prázdny lístok. Prečo Patrik Dubovský a nie napríklad Igor Matovič? Lebo Kresťanská únia podporila obidvoch týchto kandidátov. Kresťanská únia podporila pána Dubovského, ale keďže ani Kresťanská únia, ani Slovensko pána Matoviča nemali dostatok podpisov, tak si vzájomne vymenili podpisy tak, aby mohli kandidovať obaja kandidáti. Takže takto to vnímate, že to nie je taká oficiálna podpora, len výpomoc? Tak to bolo. Hovorím vám, ako to bolo. To znamená, že Kresťanská únia podporuje pána Dubovského. Kto by bol lepší prezident, keď teda vieme, ako pravdepodobne dopadne druhé kolo? Ivan Korčok alebo Peter Kolodiny? Neviem. Uh, neviem. Uh, určite nemôžem voliť kandidáta, ktorý povie, že chce EU exit, to znamená chce, aby Slovensko stratilo svoju suverenitu v prospech Európskej únie. Dobre, to to sme si už vysvetlili. Uh, rovnako, si, rovnako som si neni istý, ako vážne myslí uh, pán Pellegrini to, že nepodpíše registrované partnerstva, že nikdy nebude súhlasiť so zbavením práva. veta. Mne nie je to sympatické, ale neviem, ako to je. Preto hovorím, že zatiaľ som rozhodnutý, že uh, hodím prázdny lístok v zvonkole. kole. v týchto slovách neveríte? Uh, neviem, ako vážne to myslí. Situácia sa mení. Uh, čiže preto... Uh, to, že hovorím, že nebudem voliť Inána Korčoka, mm -hmm. neznamená, že budem voliť Petra Pelegrino. Áno, áno, to Hej, som, iba to som Čo by mala byť vaša agenda v Európskom parlamente? Najmä tri veci. Prvá vec je, že chceme zachovať Slovenskú republiku ako štát, ktorý sám rozhoduje o najpodstatnejších veciach. To znamená, že musíme mať zachované právo veta. Toto bude argumentácia, ktorú chceme hovoriť aj ľuďom, aby vedeli, že tu existuje samostatná, konzervatívna politická sila, ktorá nikdy v tomto neunie. Druhá vec je podpora kresťanských a konzervatívnych hodnot. Tretia vec je podpora slovenských domácností priemyslu a polnohospodárstva a ich ochrana pred, teraz to tak poviem, tými ideologickými nezmyslami, ktoré sa presadili napríklad v Green Deale. My máme úplne zbytočne oveľa vyššie ceny energií v porovnaní so svetom, teraz myslím celú Európu a vrátanie Slovenska iba kvôli tomu, že presadzujeme nezmyselné regulácie, ktoré dvíhajú naše ceny energií. Potom to znamená, že v Európe aj na Slovensku sa zatvárajú fabriky a polnohospodárske farmy a dovážame tie produkty inde zo sveta, kde takéto regulácie neplatia. To sa teraz to je vstupky. nebetičná hlúposť. Po tlaku farmárov? To je niečo, Chvala Bohu, áno. Musí. My si myslíme, že treba urobiť revíziu Green Dealu. A súčasne sa mi veľmi páči tá idea, možno ste zachytili, teraz asi pred dvomi dňami sa stretli viacerí zástupcovia európskeho priemyslu a požadujú, aby rovnako ako niekto v Eurokomisii má na starosti ako podpredseda Green Deal, aby bol vyhlásený aj Industry Deal, alebo povedal by že priemyselný deal, uh -huh. to znamená, ktorý sa bude starať o konkurencie schopnosť európskeho priemyslu. Nikto nemôže žiť iba z cestovného ruchu. Európa sa stala silnou, pretože sme, boli, že sme dokázali produkovať výrobky, ktoré ostatný svet chcel a chcel ich kupovať. Ak zatvoríme priemysel v Európe, tak proste skončíme. Staneme sa iba takým Gréckom, kde z celého sveta budú k nám chodiť pozerať kultúrne pamiatky, ale akože z toho veľmi nevyžijeme. Kedy predstavíte ako KU celú kandidátku do Európy? Predpokladám, že budúci týždeň. Uh -huh. Budú tam nejaké zaujímavé mená? To nechám na posúdenie aj vás, aj, aj ľudí. Myslím si, že tam budú mená, ktoré budete poznať. Čiže nejakí politici, ktorí sú možno ne, trochu mimo politického života? Nebudem to, nebudem to teraz bližšie špecifikovať. Myslím si, že tam bude niekoľko mien, ktoré budete poznať, že Dobre. si budete vedieť zarečiť. Tak si počkáme na to, čo očakávate, že bude téma volieb do Európskeho parlamentu. Či to môže byť vzhľadom na to, kto kandiduje, myslím, zo súčasnej koalície, napríklad aj to, či má byť Ukrajina súčasťou Európskej únie? To neviem. Zatiaľ registrujem to, že vrátane tejto vlády každá relevantná politická strana povedala, že ak Ukrajina splní všetky podmienky, tak ako sme ich plnili my, tak má mať právo stať sa členom EÚ. Skôr si myslím, že... A teda, to, na čo ja nenabehnem a nenaskočím, ani Kresťanská únia je, také strašenie z dvoch strán. Smer a vláda budú strašiť, že chcú, aby naši vojaci išli bojovať na Ukrajinu, to odmietame samozrejme, odmietajú to všetky strany. A PSK a ich spojenci budú zase strašiť tým, že demokracia, ľudské práva a neviem čo ďalšie. Toto vidím, ako že sa budú snažiť nejako pretláčať, ale ten ich vzájomný spor je zničujúci, ak ničomu nevedie. Nech by vyhrala ktorákoľvek strana, nedošlo by k upokojeniu situácie, ale konflikt by ďalej pokračoval len inými prostriedkami a možno trochu v inej pozícii. Takže toto budeme hovoriť a budeme hovoriť, že ak tu bude silná, samostatná, konzervatívna politika, tak je šanca, že sa aj tá situácia na Slovensku stabilizuje. Uh -huh. A váš postoj Ukrajina a Európska únia? E, platí to, čo som povedal. Myslím si, že pokiaľ splnia všetky podmienky, tak ako my tak po nejakých rokoch môžu byť členmi EÚ. Myslím si, že nemá byť Ukrajina členom NATO. V strednodobom horizonte nie. Uh -huh. Ako vnímate posledné výroky Roberta Fica? On teda mal viacro výrokov aj pred tým stretnutím v Paríži. Potom sa napríklad uh -huh. minister Juraj Blanár stretol so Sergejom Lavrovom. Tak tie udalosti posledných dní ste si ako pre seba vyhodnotili? Vyhodnotil som si to tak, že Robert Fico chcel prekryť... E úspešnú návštevu ministra obrany Roberta Kaliňáka v Spojených štátoch amerických, kde prevzal dve F-16, ktoré vláda Smeru objednala ešte pred veľa rokmi. Stretol sa s americkým ministrom obrany, hovorili o bližšej a užšej spolupráci. No tak si myslím, že Robert Fico toto chcel prekryť. A tie vyjadrenia pred Parížom? Vtedy hovoril o tom, že aj keby sa mal vzdať funkcie premiéra, tak nedovolí, aby... Dobre, ako súčasť, súčasť predvolebnej hovoril to, lebo sa mu to hodí. Faktom je, keď sa teraz bavíme vecne, tak ja osobne si myslím, že samozrejme, že Slovensko nemá poslať svojich vojakov na Ukrajinu. No to sú asi jednotné všetky strany. Nepočula som ano. nikoho, že by povedal, že naši vojaci Chvala by Bohu. Mali ísť. Bohu. A to stretnutie so Sergejom Lavrovom, ešte mám k tomu jednu otázku. Mm -hmm. Vy na mieste Juraja Blanára, keby ste dostali takéto pozvanie, tak v súčasnej dobe by ste sa stretli s ministrom? To by záviselo od témy a záviselo by od toho, že čo na tom stretnutí chceme dosiahnuť. Mne sú trošku smiešní takí tí moralisti, pápežskejší ako pápež ktorí teraz e, akože ukazujú prstom, na, že fuj a toto sa nerobí. Ale nevadilo im, keď sme už počas invázie doviezli z Ruska jadrové palivo. No lebo to bolo v našom záujme. Vtedy to nikomu nevadilo? Proste my máme naše národné záujmy a máme sa ich snažiť za každých okolností nejakým spôsobom naplniť. Takže ak to stretnutie k niečomu bolo a malo nejaký konkrétny cieľ, ktorý Slovensku prinieslo, ja ho a priori nevylúčujem, ale keďže neviem, čo bola téma stretnutia, tak sa vám neviem vyjadriť, že či to stretnutie bolo alebo nebolo úspešné, zbytočné, neviem. Poďme ešte k jednej téme, nedá mi neopýtať sa na ministerstvo práce, pretože rodičovský dôchodok, myslím, že vy ste ho označili za svoju srdcovú tému, tak ano. bolo na trase, či sa to nemá celé zrušiť, to bolo ešte na konci minulého roka. Nakoniec sa teda vyplácať bude, ako sa na to pozeráte, že to ale... Som rád, bolo? že rodičovský dôchodok aj v tomto roku bude vyplatený, dúfam, že to bude tak aj v budúcich rokoch, pretože je to vlastne aspoň čiastočné zmiernenie diskriminácie najmä žien, ktoré vychovali viacero detí a kvôli tomu mali potom nižší dôchodok. A vnímam to tak, že minister Tomáš chcel získať nejaké peniaze na iné svoje priority. Nakoniec to vládna koalícia uzavrela tak, že našli tie peniaze niekde inde. Som tomu rád. Myslíte si, že to bude ešte téma, ktorá sa bude otvárať? Môže to, čokoľvek môže byť téma z hľadiska výdavkov štátu. Pán minister Kamenický dnes vyhlásil, že chce konsolidovať 1,5 miliardy. No tomu držím palce. Neviem si predstaviť, kde chce tie peniaze nájsť. Tak uvidíme, čo nakoniec prinesie minister financí. Od januára sa znížila aj sadzba do druhého piliera mm. z tých pôvodných 5,5 na 4 Ono to vlastne spôsobí nižšie dôchodky nasledujúcej generácii a z toho sa vlastne financuje práve ten rodičovský dôchodok. Tak ako vnímate to, že sa takto upravuje? Práve, práve preto, preto neplatí, že to spôsobí automaticky nižšie dôchodky budúcej generácii, pretože samozrejme zhruba, neberte ma teraz za slovo, ale vyše dve tretiny dôchodcov dostávajú aj rodičovský bonus. To znamená, že, že týka sa to iba, iba nejakej časti ľudí. Ale chcem povedať toto, že odvody do druhého piliera znamenajú, že súčasní dôchodcovia sú diskriminovaní na úkor tých budúcich. Pretože časť tých peňazí, ktoré v priebežnom pilieri mali ísť na súčasných dvoch, idú na tých budúcich. V poriadku, ak sa tak spoločnosť dohodla, že to urobí. Ale je podľa mňa oprávnené diskutovať o tom, že v ktorej fáze koľko percent do toho druhého piliera chceme posielať. To považujem za legitimnú diskusiu. Uh -huh, ale diskusia o tom, ako sa to upravovalo, teraz nebola. Nechybalo vám? A tá diskusia bola, aspoň pokiaľ ja som bol ministrom, bola celé tri roky, keď sme debatovali o tom, že ako má byť ten dôchodkový systém čo najlepší. Môj názor je taký, ako hovorí Warren Buffett, nikdy ne, neklať všetky vajíčka do jedného košíka. Mm -hmm. Je správne, keď máme prvý pilier priebežný, keď ľudia, ak chcú, si môžu sporiť v druhom pilieri, máme doplnkový tretí pilier, máme rodičovský dôchodok. Čím viac možností, ako ľudia môžu mať vyššie dôchodky, tým lepšie. Takže pokiaľ toto spektrum bude zachované a ľudia budú sa môcť rozhodnúť, tak to považujem za správne. Mm, ako by ste možno známkou ohodnotili Erika Tomáša ako ministra práce? Keďže už má za sebou tých prvých 100 dní, tak asi môžeme povedať, že ako sa Neviem ho zatiaľ ktorý... hodnotiť, lebo nevidím zatiaľ nič, okrem toho, že vlastne sa navýšil alebo navýšuje ten 13. dôchodok. Mm -hmm. Nevidím zatiaľ nič také, teraz by som dal koncepčné, že čo chce urobiť. Tie ostatné veci sa mi skôr zdajú byť také priebežné, že môžem s nimi trochu nesúhlasiť alebo trochu súhlasiť, ale nezdajú sa mi to nejaké veľké, veľké zmeny. Takže myslím si, že zatiaľ je to ešte na hodnotenie príliš krátky čas. Tak si počkáme na nejaké konkrétne kroky. Ďakujem veľmi pekne, že si si na nás našli čas. To bol bývalý minister Milan Krajniak. Ďakujem za pozvanie a želám pekný deň.